slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému dovoz auta pri príchode do Švajčiarska. Ak sa sťahujete do Švajčiarska a beriete si so sebou auto, rozhodujú colné pravidlá a konkrétne podmienky. V zásade tento proces prebieha 3 spôsobmi. Prvý je, ak doložíte dôkaz o tom, že ste majiteľom vozidla minimálne 6 mesiacov pred presťahovaním a ide o trvalý presun bydliska. V takom prípade môže byť vaše auto bez platenia dovozných poplatkov presťahované ako váš majetok cez formulár 18.44. Druhý spôsob sa viaže na vozidlo, ktorého ste majiteľom menej ako 6 mesiacov a ide o trvalý presun bydliska. V tomto prípade prichádza do hry daň a clo. Stále však máte možnosť požiadať o formulár 15.30. Ak vám ho schvália, dostávate lehotu 2 roky, aby ste sa rozhodli, že čo s autom urobíte. Po uplynutí tejto lehoty musí byť auto definitívne preclené alebo vyvezené. Aj keby ste hneď vedeli, že si auto chcete precliť, je ekonomicky výhodné ponechať auto v tomto režime 2 roky na slovenských značkách, pretože po vstupe do krajiny máte štandardne na prepis auta iba 1 rok. Tretí spôsob sa týka dočasnosti pobytu. Či už ide o ročné L povolenie na pobyt, povolenie na pobyt B alebo o štúdium vo Švajčiarsku. Aj v tomto prípade žiadate o formulár 15.30. Rozdiel je, že po 2-ročnej lehote môžete znovu požiadať o jej predĺženie, ak sa nezistí zmena, čiže stále máte bydlisko v zmysle civilného práva mimo Švajčiarska. Colné pravidlá sú presne stanovené. Ak poznáte konkrétne podmienky vopred, vyhnete sa zbytočným komplikáciám už na hranici.